Vstup Slovenska do Európskej únie pred 10 rokmi znamenal pre našu krajinu významný míľnik, či už ekonomicky alebo politicky. Sme sa včlenili do európskych štruktúr a máme možnosť ovplyvňovať dianie nielen v Európe, ale aj na celom svete. Preto považujem voľby do Europarlamentu, ktoré sa uskutočnia v máji, za veľmi dôležité. Momentálne Európa prechádza obdobím také neistoty, nestability a preto je dôležité, aby sme si vybrali do Európskeho parlamentu strany, ktoré sú ukotvené hodnotovo, presadzujú nejaký zrozumiteľný postoj a za takú stranu na Slovensku považujem aj SDKU. Je sympatické, že okrem osvedčených kandidátov táto strana ponúka priestor na svojej kandidátke aj mladým talentom, novým tváram. Jedným z nich je aj Peter Húska, s ktorým som mal možnosť spolupracovať na viacerých projektoch na regionálnej úrovni a preto ho považujem za vhodného kandidáta a dám mu svoj hlas v týchto voľbách.